milá naša mama. Prajeme ti celá rodinka naša všetko najlepšie, hlavne toho zdravia. Ty si máš ešte aspoň tých 60 rokov. Tešíva na tomto svete. Aby ti to spievalo. Milá naša Veronika, prajeme ti všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, aby sme tú našu takú spoluprácu mali aj naďalej, do budúcnosti a tešíme sa na ďalšie vystúpenia spoločné, ďalšie prežité, krásne, folklórne chvíle.